Zdraví s vami Zány, dneska tam pri novom videjku. Dneska po dlhej dobe ideme natočiť dačo poriadne a rozhodol som sa, že natočíme hranie hier na počítači s mojimi kamarátmi. Takže dneska si tu natočíme dačo na kompe, ale mám iba 10%, takže musí to byť rýchlo. Takže 15 minútové videjko bude akurát stačiť. Môžeme ísť na to, takže ja tu nemám veľa hier, ale mám tu PUBG, Monster Legends a Roblox a môžeme zahrať Crazy Games a ten Monster Legends. Monster Legends už mám zapnutý, ale poďme najprv na one. Len počkajte, asi musíme zbehnúť po myšku, lebo ináč to také. Skurvený Monster Legends, či čo na čo záraš? Myška ti už vláťa. Myška ti už vláťa, nemá rada. Tak nič no. Takto, kto bude dobrovoľník a pôjde mi po tašku. Nie. Nechcem. Tak podržte mi môj slavný počítač. Áno, tvoj slavný Určite počítač. ho Ideme hrať 1v1 battle, kurňa, mňa bolo na chvíľu vidno. Áno, ideme 1v1 battle. Let's go, máme to? Zapol som hru už z diaľky, takže môžeme ísť na to. Ale Ideme hrať 1v1 battle. Ale asi to takto tu budeme hrať aj ako najväčší idiot. No to je pravda. Takže neviem, vidno to tam dobre? Ani nie. Strašne sa to odráža. Mám zlý počítač. Tak skúsime takto skôr by sa dá. Už sa ti to načíta. Ale dobre, už to lepšie vyzerá, nie? Aspoň to. Jo, lepšie to Ale vidno vyzerá. mi tam moju ruku, takže... A vidno ti tam tvoju ruku, to je pravda. A všetko mi tam vidno ostatné. 1v1 battle, best Fortnite ever. To není Fortnite, ty bot. Ja viem. To je fake Fortnite. Fake Fortnite, no ale je to Fortnite. Ja som to asi zapol, že včera asi naposledy, lebo som včera... Ježi, ty si dement. Včera večer som to hral. Takže, dobre, už Máme safey, kde sú koňasy. Ja tu nechcem safey, ja nerad safey. Takže ja idem Hej, hlavne máš hrniec na hlave. Ježiš, tvoj... Mišo! Takže ideme tuto, len... To je 512 ľudí. Odráži sa tam tvoj medvedík, čo máš na mikine. To bolo som zaviazol. Ježiš, ty si... Fuj. si to žvar. Vidíte, aký som mal super. To zožral do úst. Takže asi to budeme proste musieť takto spraviť, tak? Looking for connecting to server. Sme stále jeden. A pritom tu je ešte 475 ľudí, ktorí môžu hrať, ale nie. Ale nie, nikto sa nechce joinúť. No, už to ide. OMG, Už to 1 ide. second, 0. Dobre, tohto typka rozjebe... To si ty! Teda tohto typka zničím, takže... On direct 5. Ja som volám Glober 25. Áno, mám ďalší účet, takže... Jupi. Dobre, okej. Ideme profesionál buildy. Typek není dobrý builder, hopa. Není. Tak jak ja. Vlastne, že ty si spadol, ale si nepostavil tretí schod. Dobre, ja viem, že som spadol. Dobre, typka, kde šiel? Aha. Sa Výborne. strátil. Výborne. Kde šiel? Kam išiel, tučko? Ale kam šiel, tak nie. Chalan where the spawn. Ale stále one. Jak to? On je asi nad Čo tebou to na tom... robíš? Kde je ten dement? Však mu daj shot do hlavy. Ale Ježiš, on teba Ja rozbíja. viem, ale však, lebo ja namiesto toho, aby som skákal za Máš dlho HPčka. Ale ho zničím, pozri, aha, teraz. Hopa. Hej, zničíš ho, jasné. Bum. Ešte To nie. bol krásny damage. Krásny damage a mierime na hlavu mier. Alebo Dante. proste tráv, už musí mať mega malo HP. Nie, však som mu iba zničil štít reálne. Dobre, nie som v tom dobrý, ja viem. Nie si vôbec dobrý. Až ne, v Ahoj, Fortnite si čau. lepší. Bože, choď blízko. Ahoj. Nice. Typek bol Victory. Máme tu Victory. nejaký... Vlastne ja som si dal včera otvoriť za 8 hodín, takže aha, pozrite, to už máme. To je nejaký dobrý safe, lebo je To bude taký dobrý Lebo je save. čierny. Lebo je čierny. Je černo-zelený? Černý není dobrý. Nie, tak toto není dobrý. A To je za tento level je up, tam červený. dostaneš buď iba gemy alebo taký level na Jak toto. som to nič. Ale dobre, to je To dobrá dostaneš zbraň. iba jednu vec a... Dobre, ideme na to. Toto je čierny safe, ktorý má... Čierno-oranžový, ne? Lebo je čierny. Ja. Pozrite, koľko má videjko? 4 minúty, okej. 4 minúty má toto video. Má to... Padli ti brýle! A koníková hlava, tak to chceme. Koníková hlava je najlepšia. To chceme. Aha, skaj máš to 1 HP. Nemal by byť to. Tak, hop, equit, máme to. Equit. Máme koníkovú hlavu. Koníková hlava, let's go. Takže ja by som šiel teraz Battle Royale. Nie! Čo si zrobil? Vybil sa. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo.
Prší popcorn. Keď chcete ďalšie takéto videjka, natáčanie, tak mi iba povedzte, ja natočím veľmi rád vždycky. Ďakujem za 41 zhľadnutí za 17 hodín, ja viem. Napíšte komentár, čo najviac posral. Áno, napíšte čo najviac komentárov PC alebo dačo. A napíšte mi to tam prosím a natočím videjko. F pre PC. Natočím ďalšie videjko s počítačom, ale neviem, že či to bude zase s kamošmi alebo bez nich. Ja si to prosím musím dať nabiť a bodka. Takže dajte like a odber a pre ďalšie takéto videjka, takže čus!